titul Najhorár 2023 patrí lesníkovi z Kežmarku. Ján Ščavinský zvládol všetky disciplíny, ktoré sú pre nás bežných ľudí netradičné, no pre lesníka sú samozrejmosťou. Všetky disciplíny sú dôležité. Väčšinu tých činností robíme aj v praxi. Teraz ste montovali zariadenie, ktoré sa volá ako a na aký účel slúži? Je to feromonový lápač, ktorý slúži na odchyt likožrúta smrekového v smrekových porastoch. Ste vy v porastoch, kde je aj likožrút? Máte s týmto denné skúsenosti? Áno, samozrejme máme aj tieto lápače a počas sezóny pracujeme s nimi. Tohtoročnú súťaž Najhorár vo vedomostiach a zručnostiach lesníkov obohatili účasťou študenti všetkých troch stredných odborných lesníckych škôl na Slovensku. Aby je tá mladá generácia budúcich lesníkov nejakým spôsobom začala tak, poviem to tak ľudovo, pričuchávať tomu lesníctvu aj z toho iného pohľadu, z toho praktického hľadiska. Podľa mňa je to pridaná hodnota pre tých žiakov, aj v tom ohľade, že sa pripravovali počas svojho voľného času a dali ešte niečo viac do toho učenia, do tej prípravy a potom prakticky to tu mohli vidieť a mohli sa porovnávať priamo s tými chlapmi, ktoré roky robia v praxe túto svoju činnosť, robotu a nezaostávali za nimi so svojimi výsledkami. Sú tu rôzne disciplíny, ktoré bežný lesník v práci robí. My ako, keďže sme študenti, tak my nemáme ešte takú dobrú prax. Máme predmet hulka, tak sme tam mali zhospodárskej úprave lesa disciplínu. Potom odhad objemu dreva, meranie dreva, to sme museli všetko načas zapísať. Máme tu meranie sponu, to je vlastne ako od seba ďaleko jednotlivé sadenice máme dať, keď sadíme les, vysádzame. Poľovníctvo tu máme, streľbu zo vzduchovky. Učíme sa poznávať, napríklad aj listy semena, aj tie požiarky. Tak hory budeme potrebovať vždy, takže treba to udržiavať. Vlastne ja som od malička vyrastol v horách, takže pre mňa to má veľký význam a určite aj pre celú spoločnosť. Skúsení horári odovzdali študentom dobré rady aj v oblasti bezpečnosti pri práci v lesoch. Tí lesníci sa pohybujú v tom teréne. Tá bezpečnosť je, ja si myslím, na prvom mieste, lebo ľudský život nie ste schopní akože nahradiť ničím. V poslednom období je veľké nebezpečenstvo aj ohrozenie divými zvieratmi, hlavne čo sa týka medveďa hnedého. Je veľa momentálne suchárov, stromov poškodených likožrutom, ktoré pri menšom vetre v podstate môžu spadnúť na hlavu, čiže musia používať pri vstupe do lesa nejaké tie ochranné pomocky, napríklad v tomto prípade príobu, hej, samozrejme terénne oblečenie, terénnu obuv. Okrem toho ďalšie veľké nebezpečenstvo je z ohrozenie zvieratmi a hmyzom. Napríklad kliešte majú v sebe vírusy, kliešťové encefalitidy, prípadne tej boreliózy. Obdivujem odvahu všetkých kolegov, ktorí dneska nastúpili na štart. Chcel by som zvýrazniť, že zvlášť obdivujem odvahu študentov lesníckych škôl, ktorí sa dneska zúčastňujú tohto zápolenia. Som veľmi rád, že kolegovia neváhajú a vedia svoju odbornosť ukázať nielen pred odborným auditorium, ale takisto pred celou verejnosťou. Lebo je to podujatie, ktoré ako máme možnosť navnímať, nachádza sa v priestore, ktorý je verejným priestorom a okolo idúci náhodní diváci alebo verejnosť má možnosť navnímať, že lesníci vedia ukázať verejnosti svoje majstrovstvo.